Tak, a posledná. Bože, chlapci, vám to trvá ako lačnému. Štyri gumy sú štyri gumy. Povedz tým tvojim policajným mantákom, nech to nerozhadzujú klince po ulici. Nám daj pokoj. Jergoš, tak kde je tá pneumatika? Ale veď makám na tom, no čo som robot? Nejako mu to nejde. Tak vieš, ujo, Jerguš má jemné maserské ručičky. Alebo pažeracké paprče. Počujete, čo keby ste tam nestali a išli mi pomôcť? My? Veď vy si hovoríte krotiteľ defektov, ale nejako vám to nejde. Ale to robím prvý raz. Tuším aj posledný. No a vidíte, a je tu. Ježiši Kriste, a od vás ako od pašerákov bývalých by som čakal, že to bude šup šup, chlapci. A vieš mi povedať, čo má pašovanie spoločné s opravou pneumatik? No, kto vie, koľko tovaru ste preniesli v tých kolesách. No, prosím ťa pekne, my sme v kolesách nikdy nič nepašovali. Jozaj, prečo nás to nenapadlo? Chutáš hubu? A? Aha, počuli ste to? Ja to dnes nepočul. Ale ja som to počul. Počkaj, sa priznal. Čo? Že pašoval. Áno, teraz si to povedal. Povedal si to. Ja som nič nepovedal. Ja, bo teraz si to povedal. Myslím, že povedal. Povedal. Ale akože to nepovedal. Však on to... On to povedal ako vtip. Áno. Áno, ja som to povedal. Ako vtip. Veľmi dobrý vtip. Áno. Vtip. Ale chlapci... Nechajme minulosť minulosťou. Ja si myslím, že by sme si mali dať... Zakalíštek zmierenia. Ja si dám ujo, Emil, rád. Zakalíštek. Puchrnaj tú paprču preč! Opováš sa to dotknúť, v službe sa nechlastá! Julo, čo? Čo ti je? Nič, si si v poriadku? Jasne, že som v poriadku. Som. Som v poriadku, že čo? Som v poriadku, sa potrebujem. Prejsť, sa to dotknúť. Ko? Sa teším, keď sa uvidíme. A mohli by sme byť takí víkendoví manželia. Čo povieš? Ozve sa neskôr, toto je otázka života a smrti, ďakujem. Jo, tebe šíbe? No super. Mne sa zapol počítačko. Nie, to je zase nejaká tvoja teória, Julo. Toto nie je teória, toto je istota. Ja mám pocit, že sa tu znovu rozbehol pašerácky biznis. Vážne? Ale nehovor. Vieš čo, keby nám nezdržili, tak toho ich kalicha sme mohli dávno mať. A čo ak? Čo ak kaliha už dávno poznáme? Čo ak je to len ďalšie krycie meno pre ňu? Zorka, ty prosím ťa, ty nepokračuj, dobre? Stračinovci majú pašovanie v krvi. Kašľú na dohodu. Na vlastné uši som teraz počul, že nad ničím iným nerozmýšľajú, nad pachovaním. Počkaj, ty nad ničím iným nerozmýšľaš, dobre? Poď, potrebujeme dôkazy, Julo. Dôkazy? Áno. Tak počúvaj. Ideme, sledujeme pašerákov, hej? Sme v aute, no. Zrazu klince, defekty, stojíme. Kto nám príde opraviť? Nie je to náhoda, že práve oni nám prídu opraviť defekty? Zavolali Kukučka. Kukučka, jasné. A ten sa tu kde zobral? Starý pašerák s plným košikom hríbov. Ja ti hovorím, že toto je jedna skoordinovaná akcia. Toto nie je dôkaz, Julo, toto je konšpirácia. Vidíš, a zase ten nedôverčivý kováč. Bez fantázie. Dobre, chceš dôkaz? Chcem. Ja ti ho prinesiem. Priamo z chobotničieho hniezda. Nejako podozrivo rýchlo zmizli, nezdá sa ti? Keby som mal rozmýšľať nad všetkým, čo sa deje v policajných hlavách, už dávno nosím kazajky. Oh, máš pravdu, no poďte, berte ma domov, ja už mám toho plné nervy. Čo je? Na čo čakáš? Ja neviem, či by sme mali ísť s troma kolesami. Troma kolesami? Troma kolesami? To čo je toto? Fízli nám ukradli kolesa? Nie. Ja som im ho dal. Ty si im dal naše koleso. No? Dal, lebo sme priviezli len tri kolesa a štvrté zostalo pred garážou. Prečo si zobral len tri? Prečo ste ma stále buzerovali, Nováčik sem, Nováčik tam? Ste ma úplne vykolajili.
Jelguško, nemusíš naše mazacké reči brať tak vážne. To normálne patrí k životu automechanika. Jasne. No nič, zavoláme Krišovi, dovezie náhradné koleso, všetko bude v poriadku. Vilko, to je výborný nápad, Krišo donesie náhradné koleso. Počkaj, Vilko, prečo ty chceš tomuto bažantovi odpustiť jeho prúser? Veď my máme pneumatiky, stačí ich len opraviť. Nie. Ale hej. To máš, Jarnoško. Zobereš jedno z tých preklincovaných pneumatik a pekne ju zalepíš. Čak si nejaký krotiteľ defektov.